Čaute ľudia, vítajte na tomto novom videu. Dneska tu máme challenge na 24 hodín pre mňa a to bude taká challenge, že 24 hodín musím niečo robiť, musím vždy stať, nemôžem si ani sadnúť, ani lahnúť, iba jedine tak, že keď pojem spať, tak vtedy budem môcť, lebo vtedy by to bolo asi nemožné zaspať, že by som bol takto. No a ešte som zabudol povedať, že vlastne budem mať 3 životy a vlastne bude to fungovať tak, že jedenkrát keď si lahnem, tak jeden sa mi život odoberie. Takže môžeme ísť na to, challenge začína teraz, je presne 1 hodina, takže do zajtra 1 hodiny budem musieť toto vydržať, kamo, ja to nedám. To je taký nezvyk, ja sa takto neobúvam väčšinou. Takže aby ste vedeli, my ideme do Deichmannu, idem si kúpiť nové topánky, takže táto challenge dneska bude veľká, pretože dneska ešte pôjdeme aj za Alexom, pôjdeme na jeho mini oslavu, pretože prečerom mal národky. Ja keď si budem dávať tortu alebo pizzu alebo čo on bude mať, tak ja budem proste... Ja nemôžem takto, ja takto budem mať. Už by som si sadol. To asi aj nepijú. Pozri, ja mu zabíjem. On stojí. Tak sa aspoň oprem. Strašné. Ja mám právo sedieť. Tak na tom videu môže byť tak najmenej očí reálne. Však to hlas? Pravo, fakt by som si sadol. Ideme. Kde vystupujeme? Keď ideme do Deichmannu, prečo by sme vystupovali v Pesti? Ešte nepodám nohy. Teraz keby si chcel dobre točil, nie? Kámo, tak teraz keby som sa nedržal, tu som dobre predležil dvere. Ja ani to chcem zvon. Chcela vás? Hej? No. Aha. Ten výraz, to je mal chybu. Smala to chybu. Sa budú otvárať dvere, takže budem musieť ísť trošku na bok, skoro ma to zjedlo. V Tesku to bude v pohode, lebo tam si nebudem mať asi kam sadnúť. Takže tam budeme všetci stať. Som ani nepovedal, my ideme do Deichmannu, potom ideme do Teska, niečo kúpiť Alexovi, samozrejme niečo na doma kúpiť a potom ideme za Alexom. Takže ešte, a zajtra asi nebude nič také, zajtra budeme asi na doma. To bude najviac laké postel. Kamo, ty si dal riadnu challenge. No, sa nechám, to je to si povieš, však to je nič. A teraz bolia nohy, nie to ešte keď ty stojíš. Ja to budem rátať úspešné, aspoň dneska. Keď nie ešte zajtra. A zajtra budeš mať takú svalovicu. To áno. Tak ma to skoro zjedl. Adam, ako sa ti sedí? Dobre. Hej, chce... To nepochybujem. To boli najbližšie 2 minúty môjho života. Ja si myslím, že v tom Tesku Deichmannu ja to ešte zvládnem, ale u Alexa neviem kam. Určite mi napíšte do komentárov, či mám takýto vidieť, ja to točím, lebo takto sa to nič nie, ale kamo, to podľa mňa bude také dobré, pretože ja vám tam mám prestrik na kolonici, alebo proste vtedy, keď to už nebudeme zvládať. Bolia ma strašne nohy, kamo, zle mi je. Mám taký pocit, že u Alexa tú challenge už ukončím, pretože neviem, či to ešte dám. Adam, chceš pyžama? No. Všetko mi už je malo. Adam, túto sekciu môžeš zabudnúť, ty už si veľký. Oni tu Madrid. ale oni tu predávajú reálne Barcelonu a Madrid tu není. Alebo Manchester United, alebo niečo iné. Tu je len Barcelona. Lebo oni... Pozri sa, ešte Ale najhoršie reálne na tomto, že to fakt vyzerá dobre. To už ideme. Teraz sa premiestníme, takže strich. Ako sa ti páči? Nemôžeš si sadnúť? Také to som už mal sa mi dať. Neviem, mne sa biele páčia strašne, ale sa to zašpíli rýchlo.
Neviem, rozmýšľam buď tieto, alebo tieto. Tieto sa mi Inak, ale skoro som to porušil ráne, skoro som si sadol. Keď som bol dole, tak som mal pocit, že spadnem na chvíľu. Ide si vyskúšať postojačky. Čuje, kam už to ešte moje pepo. To čo je? Prečo si skúšam? Však to je druhé sa... Na to čo? Čo je? To je moc široké? To je moc kamo na mňa. A na kde je tá krabica? Tu. To sú 43, bro. Čakáme. To sú 40... Umášky. A toto? Nie, to sú 42 sa mi zdá. A toto sú Ja vyskúšam tieto ešte. Také menšie prekvapko, takže tu je Maťo. na nový účes. Ejo! OMG, wow, to som si fakt nevedel. Ja som nečakal vôbec. Dobre, takže ja mám vybraté a teraz sa pôjdeme presunúť do Teska, ideme tam. Six. Čo to je zač? No tie plány som musel dať na seba. Musím na seba zobrať bundu a keď ideme spať, dva paplany. S dvoma paplanami sa zakryť. Kámo, čo oni nevymyslia? Hot dog. Vyklapkaj. Fiorini. Ukáž nejaký move. Vybanán. Jaký? Koľko? Áno? Idem tam. What the hell is even that? Fantastic baby. Ay, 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 watching birds. Ay, ay, ay. I said, ooh, to the top. I said, ooh, oh no. Kamo, toto musí byť taká novinka, toto som nevidel, to kúpime Alexovi, že tu má byť, že bublinky, ako bublinková ona, a karamel. A Alexovi asi zoberieme ešte Monstera, lebo to má tiež veľmi rád. Ukáž. Bieleho Monstera, to môže mať. Monstera, či je bielý? Ja to neviem. Asi Tak by sme mu zobrali aj iný. Ale oni sú milom tieto prichutí. No. Sme vonku a prší stále. No to nebaví. Takže, máme jeden problém. Čakáme na taxík a neviem ako to tam spravím. Nemôžeme si sadnúť. Jak to budeme musieť vymyslieť? Vymyslel som to. Vymyslel to vydrieť. Tak to áno. Takže, jedenkrát som to porušil, takže to znamená, že mám 2 životy. Jeden život si ešte minie potom, keď pôjdem spať, ale potom ten jeden si tam si budem musieť nejako nechať. Na ráno. Ešte u Alexa si možno sadneš na chvíľu. No, uvidíme. A tu si chvíľku oddychneme, ja si moc neoddychnem, lebo si môžem sadnúť. To tvoja hlava tam. Ja som si sadol! Tento špatoš ide teraz hladkať. OK. No takže ľudia, išli sme autobusom. Bole má strašné nohy, tam zle mi je, ako už tak nie, napil som sa vody. Bolo tam strašne dusno. A neviem, mám taký pocit, že o Alexa tu challenge už končím, pretože neviem, či to ešte dám. Akože zatiaľ video určite nekončí, ale neviem, uvidíme ešte keď tam budeme, či to ešte tam spadnem alebo nie. A keby náhodou by som tu challenge porušil, tak
Tak video určite ešte neskončí, ešte budú určite zábery z oslavy a ešte z toho, jak budeme doma, takže chcem, aby toto video nebolo len o tej challenge, ale aj o tom, ako, ja neviem, napríklad vyzerá niekedy náš deň a proste, neviem. Dobre, takže sme u Alexa v vchode a tam nevie, že som tu a tam je host. To bolo no, to som ťa nevylakal. My tu to sedím, už by som to nezvládol. Tu to pekne prichystané. Kamo. Ešte trošku. To si spravil všetko iba na jednej onej strane? Čak čo, aj 10 cm je medzi nami rozdiel podľa mňa. Aj 6. Ale nebude ešte. Opa! Oh, yes. Chodí sataň. Choď preč, sataň. Takže CZ Challenge nám skončila, teda mne skončila a vlastne už nemá to cenu pokračovať, ale stále není 1 hodina. Je presne, ako vidíte, 12:12. Takže máme ešte skoro hodinku na to, aby som vám niečo zdokumentoval, čo doma budeme robiť. Sice už nebudem vôbec mať tu challenge, ale toto video je podľa mňa zatiaľ jedno z mojich najviac podarených. Takže ešte si užijeme tých posledných pár minút tohto videa. Aha. Takže nejakú chvíľku som scrolloval a ukážem vám tu asi také najlepšie videá, ktoré som videl. Cause this gon' make the news, gotta make your move. Told that bitch get in cause she looking confused. I broke the rule, cause this bitch a witness. Plus I just popped through, but Hey, can I get a photo of your car? No, go away, ew. What do you mean? This is my car. Oh, shoot! You want money? How much do you want? I don't want your money. Come on, everybody wants my money. A Nobel Prize. I'll be rich. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نسام رسول أهل العزائم القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نسام. If someone says shut up, say, I don't shut up, I grow up. And when I look at you, I throw up. Your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of yeah. Teraz vychutnávam tento resník.